Vedeli ste o tom, že najobľúbenejší a najpredávanejší cestovný kočík, ktorý je vhodný aj do lietadla, model Jaws R2, viete v kombinácii s hlbokou vaničkou používať už od narodenia? Poďme si ukázať praktické vlastnosti tohoto kočiarika. Hlboká vanička má predĺžiteľnú striežku, ktorá nám v lete slúži ako slnečná clona a v zimnom období nám dieťatko chráni pred chladom a vetrom. V horúcom letnom počasí mamičky ocenia prevetrateľnú striežku. Máme tu odnímateľné mandielko, na ktoré môžete zavesiť detičkám aj hračky. Praktický obojstranný zips, pomocou ktorého si nánožník môžete takto jednoducho vyložiť. A vo vnútri vaničky máme mäkučký prevetrateľný matrac. Vanička má nosnosť 9 kg. Ako ďalšiu skvelú vlastnosť tohto kočiarika by som vyzdvihla, že kočiarik vieme zložiť spolu s hlbokou vaničkou, takže dávame si dole striežku a pomocou adaptéra len jedným klikom uvoľníme vaničku a kočiarik zložíme, ako keď skladáme klasický športový kočík. Vieme si ho chytiť za mandielko a takto ľahočko preniesť. Tak ako sme si kočiarik jednoducho zložili, tak si ho aj rozložíme len jedným klikom. Vyrovnáme vaničku, striežku a kočiarik máme pripravený. Napriek tomu, že kočiarik má veľmi kompaktné rozmery, tak má veľmi veľkú priestranú, či už hlbokú vaničku, ale aj športovú časť, ktorá patrí medzi najdlhšie. Kočík má priestrannú kapsičku na opierke chrbta, do ktorej si môžeme uložiť rôzne drobnosti pre dieťatko. Polohovanie chrbátika je úplne do roviny. Máme medzipolohu a s jednou rukou si ľahúčko ju odopneme pomocou adaptérika a vieme napolohovať kočiarik takto až úplne do roviny. Takisto nožičky. Striežku kočiarika vieme predĺžiť až pred madielko, takže táto striežka je jedna z najväčších, čo sa týka cestovných kočiarikov a krásne nám dieťatko chráni či už pred slniečkom alebo pred chladným, vlhkým alebo teda sichravým počasím. Na striežke máme dvojité vetranie, takže detičky majú aj v letnom období kočiarik krásne prevzdušnený. Kočiarik má veľmi jednoduché nadstavenie výšky pásov pomocou bežcov a takisto systém uvoľnenia. Tu nám mám adaptéry, ktoré len stlačím a takto jednoducho si všetky pásy uvoľním a pod ním mám dva pásy, s ktorým s jedným regulujem priečné pásy a s druhým zaťahujem pozdĺžné pásy. Všetko dokážem na tomto kočiariku robiť jednou rukou, čiže aj skladať kočiarik. Mandielko si uvoľním pomocou jedného kliku a takisto s jednou rukou veľmi jednoducho zložím aj kočiarik. Kočiarik má veľmi praktické uško, takže aj keď v jednej ruke mám dieťatko, tak si ho kamkoľvek veľmi ľahúčko takto prenesiem. Kočiarik je certifikovaný aj na prepravu lietadlom, takže viete si ho so sebou zobrať na palubu lietadla. Takže pri cestovaní, či už lietadlom alebo autom, je k nemu k dispozícii takáto skvelá prepravná taška, ktorú si viem tiež so sebou zobrať cez plece a kdekoľvek ľahúčko kočiarik preniesť. Ku kočíku R2 máte možnosť dokúpiť bohaté príslušenstvo, ako je napríklad originál organizér, držiak na pohárik, mandielko, ale i ďalšie príslušenstvo, ako sú fusák, pláštenka, sieťka proti hmyzu, LED svetielko, taška do košíka, takže naozaj ku kočíku je všetko, čo potrebujete.